V nasledujúcej reportáži vám porozprávame o aktivitách, ktoré v našej základnej škole v rámci programu Zelená škola robíme. V našom kolégiu pracuje aj pani školnička, ktorá nám pomáhala pri zisťovaní auditu našej zelenej školy. Tieto záznamy sú pre nás veľmi dôležité, pretože sme sa zamerali na tému odpadu. Náš cieľ je znižiť množstvo komunálneho odpadu do konca decembra 2013 o 10%. Okrem nášho cieľa sme si vytýčili aj ďalší cieľ. Aby sme zapojili viacej žiakov do separovania plastových fľaš a papierov, nám pomáha aj súťaž smiet. Počas celého školského roka zbierame tetrapaky, batérie a elektroodpad. Začali sa zbierať aj vrchnáčiky od plastových fľaš. No najviac zo všetkých odpadov zbierame papier. Množstvo nazbieraného papiera a ďalšieho triedneho odpadu v škole zaznamenáva naša pani zástupkyňa, tiež členka kolegia, ktoré sa teraz pýtame, čo pre ňu znamená zelená škola. V prvom rade ma zaujala myšlienka triedenia odpadu, ktorá vlastne je základnou myšlienkou zelenej školy, čo vlastne realizujem aj doma. V rámci zelenej školy robíme veľa aktivít, a to nielen v oblasti odpady. Ak boli všetci včas informovaní o urobených aj plánovaných aktivitách, vysielame každý týždeň v školskom rozhlase. A všetky akcie zaznamenávame v školskom kronike. Dôležité informácie sú v dispozícii aj na hlavnej návštevnice zelenej školy na podchodu. Na nej uverejňujeme aj záznamy o triedení odpadov, jedať a školskom klube. Teraz popýtame našich šestakov, ako sa im darí triediť odpad. S triedením odpadu nemáme veľké problémy. Do nádoby s papierom dávame časopisy, noviny, popísané papiere a všetko, čo je z papieru. Do počasov plastovne dávame flaše, kelímky, obaly z keksikov alebo cukríkov. Všetkých triedach, v školskom klube, ale aj v podobni, sme zaviazli separovaní bez papiera a plasta. Tým sa nám výrazne podarilo znižiť množstvo komunálneho odpadu, ktorý sa v triede denne vytvorí. Na triedenie odpadov dostala každá trieda krabicu na papier a vedro na plasty. Mnohé triedy si aj krabicu a vedro pekne vyzerajú, napríklad aj naša. Triedeného odpadu naši žiaci dokážu na vyučovaní, ale aj v školskom klube premeniť na pekné a zaujímavé veci, čiže recyklovať. Čo ste vyrábali odpadových materiálov? Žirafu. Ježka. Labuť. Tučniaka. Korytnačku. Tučniaka. Krokodíla. Slona. Šeka. Všetko, čo robíme, má svoj zmysel. Triedením odpadov a ich recykláciou chceme znížiť ich množstvo a tým aj negatívny vplyv odpadov na našu prírodu. A práve preto sme si spravili maskota zelenej školy, ktorý predstavuje strom. Stromy a prírodu treba chrániť a preto zvotu preparujeme a